Dnes je štedrý večer, alebo Vilia, a celý kresťanský svet sa raduje, že sa narodil malý Ježiško. My Slováci máme tu krásnu obyčaj, že rodina pred večeru sa čisto vyoblíka a spoločne večerajú, pred večeru nábožne sa pomodľa a tak užívajú zo všetkého, co na stole no. Deťom darky dávajú, oríšky, jablúčka, cukríky a všelijaké iné veci, aby mali radosť na pamiatku, že sa narodil Ježiško. Pri večeri potom krásne vianočné piesne spevajú, teda i my sa pomodlíme k Ježiškovi. Mene Otca i Syna i Ducha Svatého. Amen. Jezuľatko, pekné milé, prídi k nám, zostup z neba, Pane jasný, nám Ježišku stromče krásny uprav tam. A požehnaj ti to naše dary, Ježišku, vyslíš nás. Ježišku, uslyš nás a stromče krásny prinies nám. Amen. No a teraz deti tu krásnu, narodil sa Spasiteľ. Narodil sa Spasiteľ, Spasiteľ, meste Betleheme. Maria odkladila, do jasličiek vložila. Tam bola kniežaťom, na jeho dívajú. A to dieťa maľutké, maľutké, spalo do nebajú. No a vece už neznáte? Oj, pa veru známe, len počúvajte to tu. Ave cena, a syrowe, co ste widzieli, že ste dziecka o północy, wszystkie rozbegli. Videli dzieciątko krásne, a Božatko narodzené v Betleheme. A co dziełam o dzieciątku, som to powiedział. I ja vivo z wami tańczył, kiedy powiedział. Anieli śpiewali namowani, że się Chrystus narodził. No, Jesse, už tu je Ježiško, priniesie vám stromček. Ježiško už je tu. Ježiško, čo si mne doniesol? Pozri, mamička, jaká krásna babička a jaká veľká. A toto je to. Ó, jaký koň, jaká truba, pušle, bubon. Jaja, toto je to. Toto všetko vám Ježiško doniesol, len buďte dobre. Počujte, deti už spevajú pod oblakom. Ležel bátra na paláci, prišli k nemu tri roháči. Stávaj hore, Božo nám narodil se Kristus nás. Stávaj hore, Božo nám narodil se Kristus nás. A my prišli sme ku tebe, volal anjel na nás nebe, kde se Ježíš narodil, celý svet vyslobodil. Kde se Ježíš narodil, celý svet vyslobodil. Och, jak krásne zvonia v kostole. Teraz pôjdeme na polnočnú svatú omšu.